že o fungovaní zariadenia predsa len niečo vieme. Nevieme však, prečo sa o túto zvláštnu technológiu začala tak veľmi zaujímať vláda. Projekt HARP sa začal realizovať rozhodnutím Kongresu a schválením finančného rozpočtu na rok 1990. V nadväznosti na to Kongres Spojených štátov nariadil Ministerstvu obrany, aby preskúmalo prípadné možnosti využitia polárnych oblastí na zdokonalenie komunikácií, letectva a vojenského dohľadu. Program mali riadiť námorné sily a letectvo Spojených štátov amerických a uskutočňovať sme ho mali my. Tesla vo svojej autobiografii napísal, že v práci ho povzbudzovala myšlienka ovládnutia prírodných energií v prospech ľudstva. Ak projekt HARP sleduje len pozitívne využitie energie, určite je jeho poslanie chválihodné. Doktora Eastlunda, veľkého obdivovateľa Teslu, však vláda z projektu odvolala ešte predtým, ako sa vedenia ujalo ministerstvo obrany. Automaticky sa propýtame, aká myšlienka povzbudzuje súčasných vedcov a vojenských stratégov. Akým spôsobom chcú námorné a letecké sily USA využiť možnosti programu. Aký prospech môže mať z nákladného projektu spoločnosť a obyvateľstvo. Patenty doktora Eastlunda uchovávala spoločnosť Arco, dnes sa na ne však prakticky zabudlo. Alebo že by nie? Ak sa chcete presvedčiť o tom, ako sa vysielače programu využívajú na vojenské účely, stačí si prezrieť patenty, ktoré nadväzovali na pôvodný patent doktora Eastlunda. Predpokladá sa, že medzi vojenské záujmy patrí premiestnenie vplyvu elektromagnetických impulzov niektorých termonukleárnych zariadení. Vysielače by mohli nahradiť rozsiahle a extrémne nízkofrekvenčné podmorské komunikačné systémy. Mohli by nahradiť radarové systémy dokonalejším a presnejším systémom. Projekt je schopný vyhľadať podzemné kryty jadrových pokusov. Môže zariadenie podobné geofyzikálnym zdroje plynu, minerálov či ropy na celom svete. Takisto môže identifikovať vojenské lietadlá a riadené strely. Tí, ktorí sa domnievajú, že bezpečnosť USA je nadovšetku bezpečnosť sveta, si podobné výsledky iste želajú. Nikto však ešte nevybudoval takýto gigantický rádiový vysielač a preto sa mnohí odborníci obávajú, či neželaných vedľajších účinkov nebude viac ako pozitívnych. V roku 1983 som hľadal naftu metódou radiotomografie o sile 30 W. Na celkovom území 29 štátov som objavil 26 naftových polí. Na prerazenie tvrdých skál mi stačila energia 30 W. Vysokofrekvenčný polárny výskumný program HARP využíva 2 miliardy W, ktoré za účelom pokusov prenikajú priamo do ionosféry. Nemusím azda zdôrazňovať, aké je to nebezpečné. Predstavte si, že klavírne struny sú jednotlivé zemské sféry, každá jedna struna reprezentuje molekulárne väzby. Každá z nich má svoju vlastnú frekvenciu. V programe sa vysielali rádiové vlny pod povrch Zeme. Tieto rozvibrujú všetky struny, ktoré sa nachádzajú na povrchu. Napríklad získame takýto zvuk a vieme, že ide o zemný plyn. Ďalší zvuk bude znieť takto. A nám to dá signál, že je to surová ropa. Na to všetko som potreboval len 30 W rádioenergie. Ak budete robiť to isté pomocou 2 miliard W, vibrácie budú také silné, že sa tento klavír rozletí na kúsky. Pravdu povedia, celý dom sa bude od základov triasť. Podzemné vibrácie ale môžu byť až také silné, že by mohli spôsobiť zemetrasenie. Okrem toho nesmieme zabúdať, že Spojené štáty nie sú jediným štátom na svete, ktorý sa zaoberá rozvojom tejto technológie. Napríklad Rusko vyvíja svoju vlastnú verziu a navyše aj dlhšie. Čo sa stane, ak budú aj iné národy viesť podobné výskumy? V Sovietskom zväze sa skúšky začali už v roku 1976. Ich projekt sa na svete preslávil pod názvom Ruský ďateľ, pretože jeho impulzy mali rýchlosť 10 úderov za sekundu. V októbri toho istého roku uverejnil časopis New York Times alarmujúci článok, podľa ktorého sovietsky signál nie len prerušoval na celom svete rádiovysielače, telekomunikácie, ale navyše vraj vážne ohrozoval aj nervový systém ľudí. V roku 1976
1990 sa objavila odborná správa, ktorá dokazuje priamy vplyv nízkofrekvenčných elektromagnetických polí na vznik a šírenie leukémie, zhubných nádorov lymfatického tkaniva a rakoviny mozgu. Za to však v rozsiahlom 440-stranovom posudku vplyvu projektu HARP na životné prostredie o tom nie je najmenšej zmienky. Mali by sme si myslieť, že programy zastrešené vládou a podporované miliónmi dolárov sú ako zatvorená kniha. Zdá sa však, že opak je pravdou, aspoň navonok. O celé zariadenie sa stará jeden jediný správca, ktorého hlavnou úlohou je zhrňať z antén napadaný sneh. Program má svoju vlastnú webovú stránku a zariadenie je dokonca pri niektorých príležitostiach otvorené verejnosti. Samozrejme, do dedinky Gakona na Aliaške sa veľa turistov nehrnie, a to ani kvôli severnej polárnej žiare. Je celý program len typickou ukážkou projektu, ktorý má na prvý pohľad vytvoriť dojem, že je celkom nevinný. V tom je koreň problému. HARP môže byť de facto nielen najväčším ohrievačom ionosféry na svete, no zároveň z politických dôvodov aj jedno z najsofistikovanejších zariadení na plánované vymývanie mozgov širokých skupín obyvateľstva. Projektanti programu o podrobnostiach neinformujú, no armáda má už vypracované dlhodobé koncepty. Oficiálni zástupcovia programu HARP popierajú akékoľvek negatívne dopady projektu na životné prostredie v minulosti aj v budúcnosti. Odpoveďou na argument, že HARP by mohol byť príčinou niektorých extrémnych výkyvov počasia, boli slová: je to, ako by chcela mucha zastaviť rútiaci sa kamión. Aby sa nám podarilo vyvolať búrku, potrebovali by sme aspoň 1 000 000 HARPov a celoročnú elektrickú energiu zo všetkých krajín sveta. Je to celkom iné množstvo energie. Oficiálna webová stránka HARPu je o niečo podrobnejšia. Stručne konštatuje, že zariadenie HARP nijako neovplyvní podnebie a zdôrazňuje doslova, že nebol zistený žiadny vzťah medzi prirodzenou variabilitou ionosféry a podnebím. Toto vyhlásenie sa však stretlo s otvorenou kritikou. Vyhlásenie, že medzi ionosférou a podnebím Zeme nie je žiadny súvis, je otvorená lož. Gary Lockhart v knihe Sprievodca počasím píše, že pomerne malým množstvom energie sme schopní umelo ovplyvniť polárnu žiaru a je dokázané, že rapidný nárast polárneho svetla skutočne mení zákonitosti počasia. Dnes už máme nekonečné množstvo dôkazov o vzájomných vplyvoch hornej a spodnej vrstvy atmosféry. Tieto dôkazy však nie sú dostatočne presvedčivé. Kým táto otázka nie je celkom jednoznačne zodpovedaná, predstavitelia programu HARP majú vo svojej činnosti voľné ruky a nezastavia sa pred ničím. Vôbec nikto nehovorí o tom, čo sa deje v ionosfére následkom vplyvu obrovskej vyžarovanej energie. Otepľuje sa. Molekuly v ionosfére nad Arktidou absorbujú energiu vysielanú z rádiových lúčov a modifikujú sa. Pokiaľ dosiahnu istú frekvenciu a posunú sa vyššie v priestore, vlny preniknú cez ionosféru a elektromagnetickým lúčom sa vrátia na Zem. Predstavovalo by to 100-násobne väčšiu energiu, ako je energia pri údere z blesku. Na Zemi by sa teda niekoľkonásobne oteplilo. Vojenské plány pripúšťajú, že za istých okolností je HARP schopný ionosféru posunúť. Keď však posunieme ionosféru, ktorá tvorí vrchnú časť atmosféry, posunie sa na jej miesto spodná časť atmosféry. V jednotlivých regiónoch sa zmenia poveternostné podmienky. Dokumenty programu HARP uvádzajú, že program má v pláne posunúť časť ionosféry. Vznikne tak diera, ktorá sa podľa ich slov za krátky čas zacelí. Čo sa však za ten čas môže stať? Práve problematika týchto dier je najzávažnejším problémom výskumného programu HARP. Už dlhší čas varuje čoraz väčšie množstvo vedcov a politikov pred nebezpečenstvom dier v ozónovej vrstve. Zväčša sa tento problém pripisuje nadmernému využívaniu fosílnych palív a iných fluorokarbónových molekúl, najmä však oxidu uhličitému. Je možné, že v konečnom dôsledku nie sú oni tým základným problémom? Pravdou ostáva, že ionosféra zachytáva väčšinu silného slnečného žiarenia produkovaním iónov. Stratosféra odfiltruje väčšinu ultrafialového žiarenia vytvorením ozónu. Práve preto môže redukcia v ozónovej vrstve predstavovať ohrozenie pre život na našej planéte. A to je len jeden dôvod, prečo je zasahovanie programu HARP do ionosféry také nebezpečné. Je to len náhoda, že najväčšia známa ozónová diera sa rozprestiera práve nad Arktídou. Nie je hlavným pôvodcom problémov s podnebím a ozónovými dierami práve program HARP, agresívne zasahujúci do ionosféry?
Sme ochotní platiť stovky alebo aj milióny dolárov na čoraz drahšie prípravky a služby súvisiace s likvidovaním alebo aspoň obmedzením fluorokarbónovej produkcie údajne na ochranu ozónovej vrstvy. Peniaze sú však možno posledným vážnym problémom. Pravda je totiž taká, že život existuje vďaka schopnosti zemskej atmosféry, ionosféry a stratosféry absorbovať kozmické žiarenie. Čo ak vysokofrekvenčný polárny výskumný program HARP prekročí hranice únosnosti vysielaním energie do ionosféry? Ako vysoko vlastne ležia tie hranice? Ionosféra je dynamický systém v neprestajnom pohybe. Nikto však nemôže 100% definovať, čo ešte znesie. Niekedy chceme odhaliť tajomstvo len pre samotné vzrušenie z objavovania. Ak objavíme nesprávnu odpoveď, stačí sa vrátiť na začiatok a hľadať odznova. Nesprávna cesta za otázkami však nemusí aj v tomto prípade ostať bez následkov. Na slovenskom znení spolupracovali Eva Hlavajová, Peter Kolárik, Dušan Taragel, Peter Pištek, Monika Korenčiová a Juraj Ploskuňák. Slovenská televízia 2006.